Vitajte! SEO Score vám dokáže veľmi rýchlo odhaliť, ako dobre máte svoje videá optimalizované pre vyhľadávače. V zásade platí, že čím vyššie SEO Score vaše YouTube videá dosahujú, tým lepšie sú na internete viditeľné. A preto v rámci tohto videa sa pozrieme spoločne na to, ako môžete SEO Score pri svojich YouTube videách zvyšovať a dosahovať tak so svojimi YouTube videami vyššiu sledovanosť. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Video Akadémii. Video Akadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videu a meniť tak tento svet k lepšiemu. V predchádzajúcom videu ste videli, ako si môžete zdarma otestovať všetky svoje YouTube videá z pohľadu SEO. Ukázali sme si tento šikovný nástroj VidIQ, ktorý vám dokáže veľmi rýchlo odhaliť, aké SEO score dosahujú vaše YouTube videá. Ak ste náhodou predchádzajúce video ešte nevideli, tak sa môžete k nemu pohodlne prekliknúť cez link pod týmto videom alebo cez ikonku ička vpravo hore. V tomto videu pôjdeme ešte ďalej a pozrieme sa na to, ako môžete SEO score pri svojich YouTube videách zvyšovať a dostávať tak svoje YouTube videá pred širšie publikum. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Opäť, tak ako obvykle si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnom príklade. Všetko si ukážeme na tomto mojom videu s názvom Výborný program na strihanie videa pre Windows. A opäť použijeme tento šikovný nástroj VidIQ. Z predchádzajúceho videa viete, že SEO score sa zobrazuje v tejto časti a je označené číslom a farbou. V tomto konkrétnom prípade je to 68,7 zo 100 a farba je zelená. Vy už viete, že čím vyššie číslo, tým lepšie a tiež aj to, že ak číslo má zelenú farbu, potom vieme, že SEO optimalizácia daného videa je v poriadku, že je urobená dobre. Poďme sa však teraz pozrieť na to, z čoho presne je toto SEO score zložené a ako ho môžete pri svojich YouTube videách zvyšovať a dosahovať tak so svojimi videami lepšie výsledky. Keď sa nastavíme myšou na toto SEO score pri akomkoľvek videu, tak sa vám zobrazí takáto detailnejšia tabuľka. Vidíme z nej, že celkové SEO score vo VidIQ je zložené z dvoch hlavných častí. Prvá Actionable a druhá Performance. Každá táto časť má hodnotu maximálne 50 bodov a toto konkrétne video dosahuje v časti Actionable 43,7 z 50 a v časti Performance dosahuje toto video 25 bodov z 50. Poďme sa teda spoločne ponoriť ešte hlbšie a pozrime sa, čo sa pod týmito číslami ukrýva a ako vďaka ním viete zlepšovať optimalizáciu svojich videí. A začneme hneď prvou časťou Actionable a jej prvou zložkou. Prvou zložkou je Tag Count. Tento parameter vám povie, či máte pri svojom YouTube videu použitý dostatočný počet tagov alebo značiek. Tagy sú vlastne kľúčové slová, vďaka ktorým vyhľadávačom dáte detailnejšie vedieť, o čom presne vaše video je. V zásade platí, že čím viac tagov, tým lepšie. No vždy používajte len také tagy, ktoré sú relevantné s vašim videom. Toto konkrétne video je o programe na strihanie a preto som použil relevantné tagy, ktoré so strihaním súvisia. A sú to tagy ako napríklad program na strihanie videa, strih videa, úprava videa a tak ďalej. Je teda veľmi dôležité používať len také tagy, ktoré priamo súvisia s obsahom vášho videa. Vyhnite sa použitiu tagov, ktoré s vašim videom vôbec nesúvisia, napríklad názov nejakého populárneho YouTube kanálu, pretože takéto zavádzanie môže vášmu videu len uškodiť. Pokiaľ teda máte vložený dostatočný počet tagov pri svojom YouTube videu, potom vám VidIQ dá 5 bodov z 5. Ak však máte menej bodov ako 5, tak jednoducho pridajte viac tagov, ktoré čo najlepšie opisujú tému vášho videa. Poďme ďalej. Druhou položkou je Tag Volume. Tag Volume vám prezradí, v akom objeme sú vaše tagy na YouTube vyhľadávané. Čím viac ľudí teda vaše tagy vyhľadáva, tým vyššie skore získate. Slovensko a Čechy sú však v porovnaní so svetom natoľko maličké, že naše stovky alebo tisíce vyhľadávaní mesačne VidIQ ohodnocuje nulou. Neznamená to však, že vám z vyhľadávania nepríde ani jeden divák.
Práve naopak, ak si pozrieme v YouTube Analyticse zdroje návštevnosti pre toto konkrétne video, tak uvidíme, že len za posledný mesiac je druhým najlepším zdrojom návštevnosti práve vyhľadávanie YouTube. V presných číslach to znamená, že až 29% všetkých zhliadnutí na tomto konkrétnom videu prišlo práve z vyhľadávania na YouTube, čo je za posledný mesiac až 1567 zhliadnutí. Ak vám teda vidIQ v časti Tag Volume rovnako ako mne ukazuje nulu, neznamená to, že máte zle urobenú optimalizáciu. Znamená to len toľko, že pôsobíte v oblasti, kde je užšia cieľová skupina a jednoducho vaše tagy, respektíve kľúčové slová, sú vyhľadávané v menších objemoch. Poďme ďalej. Treťou položkou je Keywords in Title. Tento parameter vám ukáže, či máte kľúčové slovo v nadpise svojho videa použité správne. Ukážme si to opäť na konkrétnom príklade. Keď som si pripravoval podklady pre toto video, tak som si v prvom rade pozrel, čo ľudí na internete ohľadne strihania videí najviac zaujíma. Pomocou nástroja Plánovač kľúčových slov, ktorý sa nachádza v Google AdWords, som zistil, že frázu alebo kľúčové slovo program na strihanie videa ľudia mesačne na Google vyhľadávajú až 590 krát. Takto som teda získal hlavné kľúčové slovo pre toto konkrétne video, ktoré som pomenoval výborný program na strihanie videa pre Windows. Kľúčové slovo je teda priamo zahrnuté v názve videa, čo je pre dobrú optimalizáciu veľmi dôležité, a teda vidIQ to ohodnocuje 5 bodmi z 5. Nazrite teda aj vy do hlav ľudí, ktorých chcete svojimi videami osloviť, a vyhľadajte si frázy, ktoré vaša cieľová skupina na internete najviac vyhľadáva. Práve v tej vašej oblasti. Získate tak kľúčové slová, na ktoré viete vytvárať svoje skvelé videá. Presný postup ako na to som pre vás spísal v tomto e-booku YouTube Strategy, ktorý si môžete teraz zdarma stiahnuť cez link pod týmto videom, alebo tiež sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez ikonku ička vpravo hore. Poďme ďalej. Štvrtou položkou je Keywords in Description. Tu vám vidIQ ukáže, či máte kľúčové slovo použité aj v popise svojho YouTube videa. Pokiaľ teda chcete svoje video optimalizovať pre vyhľadávače správne, je potrebné kľúčové slovo použiť aj v popise videa. A to hneď v prvej alebo druhej vete popisu. Pozrime sa teda na popis tohto videa a ukážme si, kde presne sú kľúčové slova vložené. Keď si popis rozklikneme, tak vidíme, že hneď v hornej časti tohto popisu mám vložené hlavné kľúčové slovo, na ktoré toto video je optimalizované. Vyhnite sa teda tej chybe, že necháte popis svojho videa prázdny, pretože ho môžete skvele využiť jednak pre zlepšenie optimalizácie svojho YouTube videa a tiež aj na smerovanie návštevnosti, napríklad na svoje sociálne siete, na svoj web a tak ďalej. Napíšte si teda pár viet, o čom presne vaše YouTube video je, a zahrňte do popisu aj kľúčové slovo, na ktoré chcete svoje video optimalizovať. Takýmto jednoduchým spôsobom si môžete tiež veľmi rýchlo zvýšiť SEO score pri svojich YouTube videách. Poďme ďalej. Piatou položkou v tejto SEO tabulke je Tripled Keywords. Tu vám vidIQ skontroluje, či máte kľúčové slovo použité na troch veľmi dôležitých miestach. A to sú práve miesta, ktoré sme si pred chvíľou ukázali. Čiže či máte kľúčové slovo v tagoch, v nadpise a tiež aj v popise svojho YouTube videa. Pokiaľ áno, potom získate aj tu 5 bodov z 5 a výrazne ľahšie sa tak môžete dostávať so svojimi YouTube videami napríklad aj do výsledkov vyhľadávania v Google. V praxi to znamená, že ak si napríklad do Google napíšete frázu program na strihanie videa, tak toto moje video nájdete na prvých priečkach. Momentálne je prvé v organickom vyhľadávaní, vďaka čomu len za posledný mesiac prišlo z Google až 568 zhliadnutí. A to len pri tomto jednom videu. Takýmto spôsobom môžete využívať aj Google ako skvelý zdroj návštevnosti, odkiaľ vám dokáže prichádzať kopec divákov. Opäť detailnejší postup, ako to dosiahnuť, si môžete pozrieť priamo v e-booku YouTube Strategy a postupne sa tak môžete aj vy dostávať so svojimi YouTube videami do výsledkov vyhľadávania aj na Google. My však poďme teraz ďalej a pozrime sa na posledné dve položky, ktoré sa nachádzajú v druhej časti, čiže Performance. Prvou položkou je Ranked Tags.
Táto položka vám povie, ako dobre sa vaše video umiestňuje vo výsledkoch vyhľadávaní na YouTube, a to na rôzne tagy, ktoré ste použili. Detailnejšie to môžete tiež vidieť aj tu dole v časti Video Tags, kde pri tagoch sa vám zobrazujú aj číslice. Tieto číslice vám veľmi rýchlo dokážu ukázať, na ktorý tag ste na ktorej pozícii vo výsledkoch vyhľadávaní na YouTube. Tak napríklad pri tomto tagu program na strihanie videa je číslica 1, takže to znamená, že na toto kľúčové slovo je toto video vo výsledkoch vyhľadávania na YouTube prvé. Napríklad však na tag úprava videa je toto video až na 3. priečke. Vyskúšajme si to. Sem hore napíšem do vyhľadávania úprava videa. Stlačím Enter a YouTube mi poskytne výsledky vyhľadávania. No a presne na 3. priečke je práve toto moje video, výborný program na strihanie videa pre Windows. Dôležité je teda tagy využívať strategicky, pretože vám dokážu skvele pomôcť, aby sa vaše video zobrazovalo na príbuzné frázy vo výsledkoch vyhľadávaní čo najvyššie. A ako dobre sa vám to darí, tak to vám prezradí práve táto položka Ranked Tags. Opäť však zdôrazňujem, nespamujte s tagmi. Používajte len také tagy, ktoré naozaj s vašim videom súvisia, pretože využívanie nesúvisiacich tagov vám dokáže viac uškodiť ako pomôcť. A poďme ďalej, poďme na poslednú položku a to je High Volume Ranked Tags. Tento ukazovateľ vám prezradí, ako horúce alebo trendové sú tagy, na ktoré máte svoje video optimalizované. Napríklad v čase, keď bol obrovský ošial okolo Pokémonov, tak výraz Pokémon Go vyhľadávalo obrovské množstvo ľudí na celej planéte a tento tag bol vtedy veľmi horúci. Pokiaľ teda chcete využívať práve trendové tagy, ktoré sú na YouTube momentálne najhorúcejšie, potom tento ukazovateľ vám prezradí, či využívate tie správne. Pokiaľ však máte pri tomto ukazovateli nulu, rovnako ako ja, tak to opäť neznamená, že máte svoje video zle optimalizované. Znamená to len toľko, že vo videu nevyužívate trendové tagy, ale tagy ako napríklad program na strihanie videa, ktoré ľudia vyhľadávajú konštantne, plus minus v rovnakom objeme. Čiže využívate tzv. Evergreenový tag, stále zelený, stále vyhľadávaný. Tak, teraz už viete, z čoho presne vidIQ SEO Score vypočítava, ako ho môžete zvyšovať a dosahovať tak so svojimi YouTube videami vyššiu sledovanosť. Otázka teda pre vás. Využívate SEO stratégie, ktoré ste práve videli? Prípadne, aké ďalšie SEO stratégie pri svojich YouTube videách využívate, ktoré vám pomáhajú zvyšovať sledovanosť? Napíšte nám o tom dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej odpovedi a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber v YouTube kanáli Video Akadémia a sledujte každú stredu nové video. Postupne tak získate tipy, triky, postupy a stratégie, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie tak dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ak ešte náhodou nemáte stiahnutý e-book YouTube Strategy, tak teraz je ten správny čas. Kliknite na link dolu pod videom alebo na ikonku ička vpravo hore, stiahnite si e-book zdarma a dozviete sa, ako efektívne rozšíriť svoje posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám. Tak ako obvykle ďakujem veľmi pekne za pozretie a ja sa už teraz veľmi teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.